takže ja poprosím... Odpovede na interpelácie poslancov. Odpovede na interpelácie poslancov poprosím. Máte to písomne? Je tam... 9.11. Asi si to zhrnieme, dobre, aby sme to zhrnieme. Ak máte nejaké pripomienky, nech sa páči, alebo ďalšie otázky, vysvetlím. Nech sa páči. Ja môžem dotazu, že realizuje sa oprava zrkovej dráhy, alebo... Ešte raz, realizujem. Oprava tej zrkovej dráhy, aký rezáda sa stavila? Je to skončené, je to skončené. Ale letisko, ja sa strašne bol nejaký tam neviem, či majú skús, neviem, čo to je, ja mám pocit, že to ukončilo, čo je tam. Oni boli vedľa toho, lete boli isté, isté. Dobre. Dobre. Ešte som chcela povedať tým, ktorý s príchodom svetelným, že pán starosta rokoval so spoločnosťou, ktorá tieto príchody vyrába, majú dohodnutý termín na regionálnych cestách, to rokovanie bolo asi už trikrát, ale na regionálnych cestách až teraz majú dohodnutý termín, kde teda by sa mali v budúcom roku dohodnúť, lebo v tomto roku z dôvodu, že sú voľby, dostali sme takú informáciu, žiadne svetelné príchody sa nerobia, kapacity sú vyčerpané, čiže bude rokovať o možnosti toho príchodu realizáciu v budúcom roku. S tým, že sme spoluprácu, sme ochotní sa aj podielať prípadne finančne, len aby sme bezpečnosť občanov zvýšili. Ja tam prepáčte, do toho len vstúpim ten projekt na Bernolákovskej, to znamená, aby vyničali ostatní mohli prechádzať z toho na druhu. Na tomto type cesty môže byť už len dynamický prechod. Cena sa pohybuje listom podľa toho, jak je dlho napájaný, musí sa už dneska otvoriť Slepecké a tak ďalej, všetky tie prechodové záležitosti. Aktualizácia noriem sa pohybuje od 13 do 18 tisíc komplet. Závislosti odkiaľ tam je ťahaná elektrika, ktorá sa musí napájať. Takže na Bernolákovskej to máme nakreslené, je tam už pretežný súhľadná konzultácia pečiatková kompetentného dopravného inžiniera. To isté riešime prvé číslo, teraz tým neobzrujeme a všetky tie veci naozaj riešime s dopravákmi a s Slovenskou správou CES momentálne komunikujeme na tej úrovni, že takto predložený finálny projekt, teda projekt, ako to bude riešené, ale aj ako to bude technicky správené, to musí tam nejaký rozpočet a podobne. A koľko sú oni a za akých podmienok participovať finančne na tom, lebo je to cesta je v našom vlastníctve a koľko, keď my to chceme zase, aby sme, takže angažujeme sa o tom, že ako vyskladáme sumu, tak aby sme čím skôr. To bude suma jasná a bude potom v rozpočte. Je možné, že zase odpovia ten bezpečnostný projekt, ale budú tam peniaze a bude to dosť dobre, tak ako tie dva prechody, ktoré máme. Dobre, takže to len tým prechodom, čo tam naozaj všetky tie dopravné veci konzultujeme a verím, ktorú sa to povedať nebude povedať. Dobre, takže túto informáciu, alebo tento celý bod, môžem dať hlasovať, pozrieť na vedomie. Ďakujem. Sa mi zdá, že som sa pýtal na kroniku. Na kroniku priznám sa, do pár razy som pripomenul výsledok, nemáme, ospravedlňujem sa, asi bol väčší tlak nie má, takže pýtam sa, že ja som ho nejaký výsledok, takže moja chyba na to budúce odpoviem, bo ja pýtam, že vás ste mali nejaký termín. Určite tie obsahy tej kroniky by mali byť plus schválené, tak ten zákon, ale musí to byť spísať. Ale on je napísaná tá kronika, ale zde dále. Musíme to som pozeral, tak väčšina obci to má riešené veci, kde je napísané, ako sa vidie. Môžeme iniciovať nejakým spôsobom, ktorým sa vidie, čo môžeme robiť a takové veci. Lebo aby sme zase priznám sa aj po tej archivačnej stránke neskúšli, ktorý je ostatný, lebo som tam niekedy čítal, čo bolo z tej kvôli na nejaké veci, ako by som nerabil. Čo by to malo byť nestranné, preto by tam mala byť nejaká skupina ľudí, ktorí to posúdia. To posúdia a potom by to malo obsahy mali schválne. My sme tam neťahali do toho nejaké žalobné. Sú tam iba fakta, nie či sa mi niečo páčilo. Takže pripravíme návrh bez zrejka. Pripravíme návrh, aby sme tu... Ja môžem, ja vám tiež niečo pripravíme, takže... Dobre, budeme radi, keď budeme spolupracovať a ja poprosím, a keby tam bol nejaký iný problém, že je na ďa persona, ktorá to vedú teraz, ktoré skúsime pohľadať. Dobre? Ďakujem za porozumenie, máme poznačenie. Ešte pán Zer. Ešte ja som toto aj posledné. Ohľadne som svietidiel na Anisi Babi Hrdinov. V odpovede preskúmame možnosti umiestnenia. Kedy sa preskúmame? Teraz spojovaná cesta je. No. Tam sa riešilo časť napojenia tej komunikácie od tej kostola a tam mám vyskúmame, že tam je čo čo.
viem to zistiť, že máme telefonické mail. No tak nie sme vlastníkmi pozemku. Máme si padli hrdinou? Až na tú spojovacú cestu, čo nepomienkuje všetko ostatné spoločnosti. A spojovacia cesta je Bratislavská. Čiže ak ich zaujíme tam bude, aby tam bol kúda čistého, aby sa nestretávali výrastkovia. My sme tam robili aj hlaviček, my tam platil spodobnosti, ale aj spodobnosti ľudí od lekárne ďalej. Máme k tomu nejaké rozpočet? Nemáme to rozpočet. On to musí odkrokovať. Odkiaľ sa na to kalkulácie. No, to je to, čo musí ten odkrokovať, povedať, že kade pôjde kábel, jak pôjde hlboko, aký bude stožiar, koľko ich tam bude, aby sme dosiahli ten výkon svietiaci, ktorý potrebujeme. A na to by musí spraviť nejaký návrh ceny. Potom spravíme preskúm a uvidíme, kde to bude. Čiže treba prvovať projekt. Predbežne sme to konzultovali s pánom Mečešom, ktorý teda väčšinu verejného osvetlenia v banke robí. Povedal, že sa na to pozrie, ale ešte sa teda asi na to nestihol pozrieť. Ja myslím, s majiteľom pozemkov, keďže to nie je. S majiteľom pozemkov sme nerokovali s majiteľom. No ľudia aj udržujeme ten pozemkov. Áno, udržujeme. Áno, udržujeme. Áno, sa vždycky dohodli a verím, že sa aj tentýka dohodneme. Vytlačili to iné priority, ospravedlňujem sa, dáme na budúce informácie, dobre? A verím, že aj nejaký myslel. Tí dávci interpelácií, hej? Áno. Chcú ešte, keď nie, môžeme uzavrieť tento dohodne? Áno. Takže verieme odpovede na interpelácie na podobne, teda, kto je za, kto sa zdržal hlasovania, kto je proti, a ďalším bodom podľa súčasného stavu hodinia, ktoré úplne presne je 17.00, takže odvediete podľa hodinia, aby sme otvorili diskusiu minimálne na hodiny občanov, takže vyzývam tu prítomných občanov. A ja ide o základnej školy, sa hlási, takže v rámci tohto bloku sa páči. Vážený pán starosta, vážené pani poslanci a poslankyne, 4. septembra sa začal nový školský rok 2017-18, tak mi dovolte stručné informácie o základnej škole. Tento školský rok sa bude v škole vzdelávať 830 žiakov, ktorí sú rozdelení do 56 tried, 19 je na prvom stupni a 17 na druhom stupni. V ŠKD je 358 žiakov, z toho 7 žiakov je z 5. ročníka a sú rozdelení do 13 oddelení. Máme 75 zamestnancov, z toho 57 je pedagogických zamestnancov, jedna asistentka, jedna špeciálna pedagogička a v škole pracuje žiacky parlament. Tento školský rok sme zaviedli zdravotné hliadky zo žiakov, ktorí majú na starosti také hliadky pri WC kvôli zvýšeniu hygieny a klinických návykov ako opatrenia na zmiernenie alebo zníženie rizika rôznych chorôb. Zatiaľ nám pokým, že je celkom fajn. Boli nastali aj zmeny vo vedení školy. Pán zástupca Rybán odišiel do dôchodku. Za zástupkyňu pre druhý stupeň bola menovaná pani inžinierka Viera Lešková. A keďže ona bola aj zástupkyňou pedagógov v rade školy, tak nastali zmeny aj tam. Namiesto nej bola zvolená za pedagogických zamestnancov pani magistra Hanna Tereňová. Budeme postupovať podľa školského vzdelávacieho programu a inovovaného školského vzdelávacieho programu. Tam nastala zmena vo vyučovaní dejepisu 9. ročníka. Namiesto dvoch vyučovacích hodín majú 3 hodiny týždenne, z čoho jedna by mala byť zameraná na rôzne diskusie. Keďže v 9. sa bere druhá svetová vojna, tak mohlo by to byť zamerané na takú výchovu proti rasizmu a netolerancii ďalej. Ponuku krúžkov máme širokú, bohužiaľ väčšinou vedúci krúžkov sú učitelia, a boli sme veľmi rádi, keby im krúžky viedli aj rodičia. Máme ich maličko, tak hľadám sa tej budúcnosti polepší. Máme rôzne, sú to príprava deviatakov na monitor zo slovenčiny, matematiky, šikovné ruky, hravá angličtina, tvorivé dielne, mladý reportér, rôzne pohybové, rôzne počítačové krúžky, všetko tvoríme z papiera a rôzne iné. Veľmi by sme chceli poďakovať vám všetkým za aktivity, ktoré sa diali počas prázdnin, hlavne za parkovisko pred školou, ktoré výrazne zlepšilo rannú situáciu a zlepšilo teda aj bezpečnosť detí. Ešte keby
mamičky a oteckovia všetci boli seriózni šoféri, tak bolo by to oveľa lepšie, ale aj tak to zlepšenie viditeľné. Prenovala sa telocvičňa, boli namontované dve pitné fontánky na školskom dvore. Boli úplne renovované sociálne zariadenia v školskej jedálni, boli tam zakúpené nové prístroje, rúry na pečenie a škrabky. A momentálne prebieha ešte taká rekonštrukcia šatní v telocvični. V tomto školskom roku budú prebiehať tie bežné aktivity, ktoré mávame, lyžiarsky kurz pre druhý a prvý stupeň plavecký, korčulovanie, škola v prírode, dopravné ihriska, rôzne súťaže, olympiády, ktorých sme boli minulý rok veľmi úspešní, dúfam, že aj tento rok. Projekty Mládež v akcii, Modrá škola, Zelená škola, Erasmus, iKid, spolupráca na tvorbe zlepšenia školy z pohľadu detí a školského parlamentu a mnohé iné podľa ponuky a možností. Problémy nám robí nevyhovujúca šatňa, nedostatočná kapacita internetového pripojenia, takže som sa veľmi prihovárala, ak ste nám to pomohli riešiť, lebo máme s tým problém, a športový areál. V septembri oznámil regionálny úrad verejného zdravotníctva v Bratislave, že zastavil správne konanie logistiku salmonelózy v oktobri 2016 z dôvodu, že salmonela enteritidis nebola zistená v žiadnej odobratých vzoriek pokrmov a stierov, v dôsledku čoho sa nepodarilo laboratórnym vyšetrením jednoznačne preukázať zdroj a cestu prenosy nákazy pokrmov podávaných školskou zdravotnou zariadení v našej škole. Vážený pán starosta, vážení poslanci, veľmi vám ďakujem za starostlivosť, ktorú venujete škole a spoločne želám vám aj nám úspešný školský rok. Teraz máme diskusiu, či chcete rozprávať? Ja som rád. No, nech sa páči. Pani rejtelka hovorila s tým internetovým pripojením, sa môžem potom stretnúť a vyriešiť to. Riešili sme to na strednej škole, sme spokojení. Veľmi by sme boli na to. Nie je problém. Chce páči? Ja mám návrh, že takéto veď ako informácia o tom začal školský rok na škole, to mal byť dosť problém. Vypočujem. Ale však, že by to mal byť dosť programu. Pani rektorka, chodím si pravidelne a informujem. Dobre, jasno. Keď je také? Vždy, keď začína školský. Alebo pri nejakej, keď je taká tá správa, taká komplexná. Tak to, čo pani rektorka čítala, je aj dávajú v webovej stránke školy, kde sú to informácie dostupné. Môže dal som bol ten toto vystúpenie, som rád, že je tu začal školský rok. Kľudne to vieme dať ako obolel, ale ja proste informácie. Myslím, že je to vzdružte komplexne zhrnuté veci o radostiach, ale inspektované aj tým veciach, čo páči. Dobre, ešte sa pán Zeman hlasil. Pán, myslím, že prichal sa ešte hlasil. Áno, ja som si ešte teraz niečo len prekonzultoval. Ja som si všimol, že nezverejňuje škola, teda neviem, či škola, alebo vôbec, alebo kto to má na starosti verejné obstarávanie. Teda 2017 není ani jedna faktúra, ale objednávka. Čo sa týka povinného zverejňovania. Na web stránke obce som nenašiel ani jednu zverejnenú faktúru a objednávku za rok 2017. Či by sa to dalo napraviť? To si musím opýtať pani ekonomky, alebo čo ste ho zverejnili. Ale oni na webovej stránke obce, alebo webovej stránke obce. Nie je to na webovej stránke školy, zle sa vyjadrujú. Máte to niekde v nejakom centrálnom registri, alebo niečo také? Nie, my to zverejňujem, vám pozriem sa na to. Zistíme, dobre, takže možno to bola reakcia na príspevok pani rejiteľky, za čo ďakujem. A asi pokračujeme v diskusii občanov, máme na to priestor. Spravím k tomu nejakú informáciu, či chcete, lebo sme vlastne v stave, ja som sa chystal poznámiť poslancov s tým rokovaním, ktoré bolo, aj o tých sumách, ktoré vlastne tí vlastníci pozerali. Máme to materiál, bude na to švác bod, ale kľudne môžete povedať svoj názor veci, kým pristúpime k tomu bodu a materiálu, že teda či schválime alebo neschválime tie finančné požiadavky tých vlastníkov pozemkov, ktorí by umožnili odpovedenie tej cesty. Skúste prípadne. No, tak, dobrý deň. Ja som prišla kvôli tomu, že ja som teda matkou a nemôžem byť už ja pri tom bode, keď sa bude prerokovať až teda v tých večerných hodinách. Ja som sa chcela spýtať, že ako to vyzerá so situáciou na Bratislavskej ulici. No, je to samostatný bod a ano. Môžem to teraz istým spôsobom stručne povedať a potom záleží od toho ďalšieho postupu, ako to poslanci uchopia.
Poznáme tú situáciu, to je záležitosť Dobšinského za Vitovkami, bytová výstavba, je tam technologický problém, bol tam pozemok, ktorý viedol pred cestou, vlastníci kládol isté podmienky. S tým sme sa istým spôsobom vysporiadali, boli ste s tým oboznáni, aké sumy chce od tých občanov za pozemok, ktorý je pod cestou, akú sumu chce od obce, že by kúpila prilávny pozemok, tým navýšila majetok prilávneho pozemku a scelila ho. A objavil sa ďalší problém, že na otvorenie tej komunikácie za týmto pánom je ďalší slížový pozemok, ktorý vedie až do SNP. Je na ňom teleso cesty pri tých garážach a ten občan takisto na to, aby tá cesta mohla ísť, má isté finančné požiadavky. Zľudol, že bude tu, ja môžem tlmočiť jeho snahu, tie rokovania boli za stretnutí tých občanov, všetkých občanov, opakovanie v informačnom centre, čiže ja len tlmočím a budem očakávať stanovisko poslancov, bavíme sa potom už v sumách, ktorá sa výrazne blíži cez 100 tisíc, ktoré požaduje na to, aby sme uvoľnili a zaplatili z rozpočtu my, pozemok bude náš, môžeme ho zase sceliť, ale následne chceli spovedať cestu, kde to je, je to úplne zložitejšie, lebo to chce povedať ako celok, aj po to cestu. A to riešime ten problém, čo sme riešili kedysi na dlhé. Ale ak neumožníme toto riešenie tým nakúpením, podmienky on nemení prehodnocovať, čo týka finančných požiadavek, nevieme otvoriť to pôvodné vedenie cesty, ktoré sme plánovali, ale vrátime sa možno, to odporúčam, medzi Vitovkami otvoríme cez náš pozemok to, aby sme to mohli. Ale na to potrebujem váš mandát, či pôjdeme tou cestou, alebo budeme platiť. Ale na to je samostatný bod. Samostatný bod je, keď ja dobre pochopím. No vysvetlíme, nakreslíme rozhodnosť. To neodsúhlasíme a potom je iba iná. Jasné. Takže tam postavíme otázku tak, a občania potrebujú vedieť, že bude nás to dobre. Je jednoduchšie, tak to všetky, aký budú vidieť. A iná varianta, čo si chcel ešte... Poviem všetky dôležité informácie k tomu, aj s vlastným návrhom. Dôležité už aj povedali. Ale ja by som, ak dovolíte, ja by som navrhla, že keď je tu pán Zýbala a teda aj Majka, ten materiál je spracovaný, že by sme mohli povedať dnes na nás, že ja si nepočul, nerozumiel som pánu Zlatovi. Že by sme to schválili tým bod C, že vytvorím to po vlastnom pozemku a potom uvidíme, čo bude. Takže prepáčte, ale to sa musíme dohodnúť. Teraz sme v bode diskusia občanov. Keď tu niekto chce s občanom ešte diskutovať, tak to vypočujeme, ak nie, tak my sme rozpýtvali tento bod. To je bod 30 z programu, 30, ktorý by sme ukončili tým. Diskusie a výsledok bude, aby uznesenia príjmeme alebo nepríjmeme. Takže už vieme, o čo celé ide. Sú ešte nejaké diskusie, ktoré sme si odhlasovali tento bod, že niekto sa chce niečo spýtať alebo povedať? Pán Štefán, ide sa alebo niekto? Nič? Dobre, takže mohli by sme sa... Vážené zastupiteľstvo a všetkých si vás vážim. No, my sme ako darovali pozemok 32,65 árov práve vedľa pána Junga smerom teda von. A teda bol by som rád, keby sme tým deviatým vlastníkom pozemkom umožnili ten prístup. Ja si myslím, že väčší ústretový krok sme my už nevládali urobiť, akože sme darovali obci tých 32,65 árov a keď sa tam človek nemôže dostať do 9, čo sa tam nemôže dostať, tak ja neviem, myslím si, že by sa tam malo riešiť. To je všetko. Ja sa pokúsim rýchlo to objasniť. Ak bude diskusia, tak diskusiu by som uzavrel. Tento bod by sme schválili, že bude zaokovaná. Tá diskusia k tomuto bodu by vyústila od schválenia alebo neschválenia. Vyberáme bod 32, dávame... Počkaj, moment. Počas schváleného programu ideme niečo meniť. No presne hovorím, že musíme uzavrieť diskusiu, už to sa vytočí. A teraz otázka, že či čakáme na poradie, lebo ten bod teraz v rámci... Program, ktorý je zásadný. No, necháme. Necháme ho tam? Jasne. Dobre, vy na to čakáte, ale procedurálne by nám to skomplikovalo život. Nechajme ten bod tam, kde je, nemusíme nič hlasovať, ukončujeme diskusiu, pokračujeme v programe a vás oboznámime s výsledkom, uvidíme, aká bude k tomu diskusia. Dobre? Keď chcete, samozrejme, čakajte. Ja poskávam, že nie sme sa v minulosti v
pohadovali o tom, že keď schválim na začiatku prvého, ale to neviem, ja s tým nemám problém. My to sa nemôžeme zaznamenáť. Ale môžeme povedať, že prikladneme signál, že chceme to vyriešiť. Áno, ja všetko vyriešiť. To môže byť aj v diskusii uvedené, že... Keď sa schválí na začiatku program a je dlhý a niekto sa chystá na nejaký program a teraz ho počas jazdy dostaneme, tak potom tá rozpráva tomu môže zaváňať nejakým účelovým spôsobom. Takže tomuto sa chceme vyhnúť. Na začiatku sme si odhlasovali nejaký program a pôjdeme podľa neho a tento bod zatiaľ je nálada uchopiť spokojnosti väčšiny. Dobre, ďakujem pekne, takže budeme pokračovať, ukončujeme diskusiu a pokračujeme ďalším bodom. Ukončili sme diskusiu občanov? Áno. To sa nikoho ani pýtal, nebol žiadna. OK, dobre. Teraz začneme tieto interpelácie poslancov. Takže teraz sme sa dostali k tým štiekovým a došli sme k bodu číslo 5, interpelácia poslancov. Nie, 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 všetky. Ja mám návrh. Dobre, ja si to viem predstaviť. Keď si to odhlasujete, predložil návrh, je to vám predstavka, to je zatiaľ. Ale 5 minút to mám. Áno, 5 minút. Máme 2 kroši, ktoré sa zdržia hlasovania.